Posledný augustový deň to v našej obci opäť žilo. Konal sa jubilejný 10. ročník staroslovanskej divínky. Tak ako i po minulé roky podujatie sprevádzajú rôzne súťaže a sprievodné podujatia. Už v piatok začali boje o rytiera divinky v technických disciplínach na multifunkčnom ihrisku a v sobotu pokračovali vytrvalostné na rybníku. Súťaže sa zúčastnilo 15 rytierov a jedna rytierka Danka Holešová. Celkovým víťazom sa stal opäť Ján Jakubík. Na druhom mieste skončil Miroslav Mikula a tretí bol nováčik tejto súťaže Michal Michalec. V kategórii nad 60 rokov sa víťazom stal Ján Pilát. Cenou Fireplay bol ocenený Ján Dlhopolec. Všetkým zúčastneným ďakujeme za účasť v týchto náročných pretekoch a víťazom blahoželáme. Zvlášť poďakovanie patrí Miroslavovi Mikulovi, ktorý túto súťaž vymyslel, každoročne ju zastrešuje a organizuje. Druhou súťažou v rámci podujatia bolo varenie guláša, ktorej sa tak ako minulý rok opäť zúčastnilo 12 družstiev. Ide o víťazstvo, ide o tú zábavu, účastnenie sa. Guláš samotný varíme z jeleniny. Dávame tam moja špecialita, kravčový chvost na záležitý. Uvidíme, čo z toho vyjde. No, zaujímavá kombinácia, tak uvidíme, veru. My sa pre tento rok rozhodli robiť dva gulášiky, ale jeden je klasický hovädzí a druhý takisto bol povedaný držkový. Takže vyskúšame aj my toto šťastie s týmto gulášikom, ja si myslím, že zaboduje a myslím, že bude aj prvé miesto. Nech sa nám tak vysoko, ale my si veríme. Tento rok okrem tradičných gulášov súťažiaci navarili aj držkové. Vyhodnocovali sa spoločne. Predsedom poroty bol Peter Mozolík, starosta obce Kotešová, členmi pán farár Martin Poživenec, Tibor Gajdošík, starosta obce Dlhé Pole a Miroslav Mikula, riaditeľ rytiera divinky. Bolo tam 13 misiek a nikto z nás v poroty nevedel, komu čo patrí, to bolo dôležité. Mali sme dva držkové guláše, ako povedal pán starosta. Jeden z tých držkových bol lepší ako druhý. Prejdem teraz samotnému hodnoteniu, ak môžem. Ešte predtým poviem, že všetkým týmto, čo sú tu, chcem poďakovať za tú statočnosť, že sa nám to darí, lebo je to kus umenia uvariť guláš, také horúčové hlavne. A niekto si povie, že je to jednoduché. No nie je to jednoduché navariť dobrý guláš. Poviem to otvorené. Takže na 3. mieste skončili chalani z Hornej ulice držkový guláš. Ďakujeme. Na druhom mieste je to lesné spoločenstvo
štartoval Divinka. No a na prvom mieste, nie preto, že na budúci týždeň v sobotu hrajú vaši chalani Kotešovej futbalisti, ale preto, že skutočne ten guláš mal asi najlepšie parametre, skončili majstri. Nechýbal ani tradičný výstup na Veľký vrch s doprovodom a výkladom archeologičky Považského múzea Žilina magistry Andrej Slanej. V kaštieli si návštevníci mohli pozrieť bohatú etnografickú výstavu zo súkromnej zbierky historických predmetov Jozefa Švaňu. Dnešná výstava je zameraná na remeslá. Vlastne je to to, čím sa tí ľudia živili, čo sa vedeli živiť. Ich zručnosť tu vlastne zostala. Keď poviem to rovno, ľudia z týchto oblastí sú veľmi šikovní a vedia vlastne z ničoho urobiť veľmi veľa. Sú tu košikári, to si urobili doma, rôzne nástroje. Potom samozrejme, že si robili doma aj hrnce, ale už keď vznikali remeslá, tak sa to prestalo doma oplácať a robiť. Je tu veľmi veľa nástrojov, treba ich vidieť osobné, sú tu aj kroje, aj výroba platna, aj skoky na lyžiach. Máme od 50. rokov do 90. rokov sa v Valinku skákalo na lyžiach. A teraz sme zadovážili si skočky, na ktorých skákal aj Pavel Ploc, to bol majster Československo. Sme v kaštieli v Divinke a ja musím povedať, že málo kto vie, ale tu práve sa narodil Martin Bedňanský. Možno sa budete pýtať, kto to bol. Poviem rovno vám, bol to predovšetkým prvý kňaz z našej dediny. Členovia nášho klubu dôchodcov Divinka, Lalinok zase pripravili bohatý hodový stôl s rôznymi domácimi koláčikmi, buchtami či inými špecialitami, na ktorých si všetci pochutili. Po gulášoch, cigánskej pečienke, zemiakových plackách to všetkým padlo vhod. Ďakujeme pekne, veľmi chutilo. Chutili aj hotdogy, ktoré každoročne pripravuje pre návštevníkov zdarma Jozef Slavík s rodinou. Ďakujeme. Pre deti boli pripravené rôzne nafukovacie atrakcie, kde sa mohli aj osviežiť, mohli si za pomoci žien z Krajského kultúrneho strediska v Žiline a zo spolku Živena vyskúšať aj rôzne ručné práce a tí, ktorí vydržali dlhšie, si pozreli aj zapálenie symbolickej vatry. Hudobný program sa začal od 14. hodine,
ktorý sprevádzala pohotová a šarmantná moderátorka Zuzana Zuzčáková-Gacíková. Postupne vystúpili spevácky súbor Rochovienka z Vrania, spevácky súbor Javorina z Diviny, vajčovskí heligonkári z Horného Vadičova, dlhopoľskí heligonkári z Dlhého Poľa. Ja vám prajem, aby sa vám dobre spievalo, hralo a aby ste si aj vy s nimi z chuti zaspievali. Nech sa páči, vajčovskí dôchodci. Historická skupina SH Taurus Ater nám predviedla zase ukážky zo šermu s výstrelmi z diela. Veľmi nás potešili krásne vystúpenia našich detí z obce Katky Brhelovej, Sárky Hrivíkovej, Natálky Kulíškovej a Lukasa Ondruša. Boli zlatí. Páči sa, super, páči sa, ďakujeme, perfektne.
Tento potlesk patril Natálke Kulíškovej. Hlavným bodom programu boli vystúpenia výborných skupín Arzénu a partie od Žiliny, ktorí to roztočili naplno a zabávali všetkých prítomných. Ďakujeme, boli ste perfektní.
tým, ktorým nestačilo, zahral ešte DJ Šenkár. Veríme, že ste sa všetci na tohtoročnej staroslovanskej divinke zabavili a každý si tu prišiel na svoje. Na záver nám dovoľte poďakovať sa všetkým, ktorí ste nám pomohli, poslancom OZ, zamestnancom obce, hasičom DHZO Divinka, ostatným združeniam v obci a dobrovoľníkom. Tešíme sa opäť o rok.